Ahojte, vítajte u mojho prvého, väčšie menej ďalšieho videa, ale dnes to je také hovoriace videjko. A ja som si pripravila pre vás taký menší tak poďme na to. Ako sa voláš v realite? V realite sa volám Veronika Kryžanová. Aký je tvoj momentálny level? Môj momentálny level je 5, áno 5, moc dlho sa nehrám, takže snad to nevadí. Jazdíš na koni v reálu? Áno, v realite jazdím na koni a je to jeden z mojich najobľúbenejších športov. Aký šport robíš okrem jazdenia? A áno, ako ste mnohí uhádli, je to plávanie. Plávam už chodím na plávanie už 2 roky a je to tam super a už mám aj zo pár trofejí. Kedy si sa narodila? Rodičia mi zakázali hovoriť, kedy som sa narodila, ale tak vám aspoň poviem dátum narodenia. Narodila som sa 31.10., čo je na Halloween. A posledná otázka. Si Skyrider? Nie, Skyrider nie som, ale bola som, ale teraz asi nie som, lebo nemám Starcoins. Áno, nemám, no. Tak, snad nevadí. Ja ďakujem, že ste si toto videjko pozreli. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like. Ja už idem. Pokiaľ ste to samozrejme noví, nezabudnite prosím vás dať mi subscribe, alebo jak sa to číta. A niekto mi to leze do záberu. No tak ja už idem a zatiaľ čus.